Ministerka kultúry Natália Milanová k 1. novembru odvolala generálneho riaditeľa SND Mateja Drličku. Dôvodom boli jeho vyjadrenia na adresu umelcov a politikov. V Budapešti na konferencii Opera Europe z Drličkových úst zaznelo, že v súboroch SND pôsobili a pôsobia národní umelci, ktorí si o sebe myslia, že sú, hádam, tie najdôležitejšie osoby na Slovensku. O politikoch zase vyhlásil, že, citujem, mnohí politici na nešťastie stále dýchajú. Koniec citátu. Drlička reagoval nasledovne. Ospravedlnil som sa za moje vyjadrenia, ktoré je však potrebné vnímať v kontexte témy konferencie. Chápem, že vystrihnutý medializovaný úryvok môže pôsobiť ako nenávistný prejav, ale nie je to tak. Išlo o zle sformulovanú iróniu v anglickom jazyku, nič viac. Koniec citátu. Podotkla by som, že on podal sám rezignáciu, ponúkol teda ministerke kultúry. A teraz som správa zachytila, že vlastne stojí za ním aj vedenie, celé divadlá, aj herci. Tak je to teraz momentálne, ak ste teda zachytili. Zachytili sme to. Normálne, že ja som to chytil, dobre, zachytil som. Ale chcem povedať, že ja som bol v mnohých zodpovedných funkciách, vrátane tých ministerských, a veľakrát som musel riešiť tento personálny problém a je to vždy ťažké. Ale doba zhrubla teraz. A keď si predstavíte, ako sa bežne komunikuje na rôznych úrovniach, tak niektorí aj z politickej sféry, aj keď to netreba miešať samozrejme, lebo to je niečo iné, tí sú volení a to je menovaní, ale že ak by sme zobrali takéto kritérium ako na Drličku, tak niektorí by už mali sedieť na doživotie. A nie, že odvolali z funkcie. To podľa toho, čo povedali. Áno. A ja si myslím, že tá Milanová má pravdu. Totiž na jej mieste, keby ja som bol minister a bol som z 3 roky... Milanová, to je tvoja. Rovnako ako mesto Miláno. Ja mám toho viac, vieš? No, ja by som ho odvolal, ešte by ja nebol doma z Budapešti. A keď už sa takto rozhodla minister Káno, že ho odvolá k 1. novembru, tak ja by som jej teda odporučil, že nekompromisne ho odvolať k 1. novembru a nekompromisne ho menovať 2. novembra do tej istej funkcie. Nekompromisne, ale dobre. Dobre, ale to, čo som povedal, seriózne, a dúfam, že sa to aj stane. No, tak no, vtipne. No, väčšinou zamestnancom sa uľaví, keď niekoho odvolaje. Toto nie je ten prípad. Že za vtipné výroky by sa nemalo ani odvolávať, ani odstupovať. To by sa malo vyrývať do mramoru, pekne do tabuly. Koľko takých krásnych výrokov bolo. Ja som si všimla na jednej pivárni, bol citát z Galilea Galileiho a predsa sa točí. A preto si myslím, že aj na ministerstve kultúry by mali takú veľkú tabulu vylepiť s myšlienkou pána ministra a tam by bolo, že nedáme sa buzerovať z Bruselu. Tak, ja istým. Ja musím povedať, že súhlasím s Milanom v tom, že naozaj, aké som si pozrel len taký súhrn výrokov našich politických predstaviteľov, ktorí o niekom sa vyjadrovali ako o hovne, o ďalšom ako o hajzlo, potom sa rozprávalo o tom, že o cigánočke, tuším, Andrej Danko raz hovoril a mohol by som takto pokračovať, tak mne to príde, že naši politici sú tí poslední, ktorí by mali rozprávať o tom, za čo je treba pri výrokoch zložiť funkciu. No, mne to pripomína takú situáciu, a teraz prepáčte sa ten hrubý jazyk, ale to sa naozaj stalo, že rekonštruovali takú jednu kaplnku robotníci. A viete, ak robotníci, ten vulgárny jazyk, tam a tam toto. A už po takej hodine tomu farárovi nedalo, lebo tam prišiel medzi nich a hovorí, že no ale nebudete by mi takto pred panenkou Máriou rozprávať do píšu. Tak majme trošku úcty, kurva. A podľa mňa to je presne tento prípad. Jaj, Bože. Jaj.
ešte... Dúfam, že to nevypípajú, lebo to strátam. Nie, Tomáš, ty si taký... No, ja to radšej nepoviem. Mne sa stalo také podobné. Ja som bola raz krstná mama jednemu dieťaču a pán farár chodil po kostole a hovoril, Krista Boha... A ja hovorím, ale farár, a takto... Potom som jej povedala, takto nadáva a ona povedala, nie, však on sa modlil. Ja zhrnem to s tým. Rád by som. Teda ja som mal ministerstvo kultúry, dlho som si myslel, že máme vlastne bez ministra a teraz sa ukázalo, že to je vlastne bez kultúry. Ja iba takú malú ako ľudskú poznámku, lebo to je ľudská vec, taká celkom, že niekedy povieš niečo, nie celkom tak, ako by si chcela, potom ti je to ľúto a tak ďalej. Čiže ja chápem pána Drličku, že mu to takto teda vybehlo z úst, tak, že povedal. Ale viete prečo? No, zase mi vidíš, presne to sa stalo. Ty si bola v tej Budapešti, vieš presne... niečo, čo my nevieme? Ty by bol povedať po maďarsky, nikto mu nerozumie, nie? Presne mne sa teraz to stalo. A stalo sa mi to aj včera, lebo máme, ty Oľaju poznám, takú staršiu pani susedku, veľmi milú. A tak som jej ponúkla, že ju zveziem do mesta, že idem autom, nemusí sa trepať autobusom a tak ďalej. A ona sa mi poďakovala, že teda ďakuje pekne, ale že ona ide na cintorín. A ja som okamžite povedala, tak tam už môžeš aj zostať. A až keď zblevla, som si uvedomila, že som nedopovedala, akože môžeš tam byť a ja tam pre teba prídem. Hej? Ale povedala som to takto. Proste, že to sa stáva naozaj. Že... Henia, odstúpiť. Odstúpiť.